Vážené dámy a vážení páni, milí kolegovia, predchádzajúci rečník vlastne mi urobil úvod ako človeka, ktorý 6 rokov žil v strede islamu v Kazachstane a v Kyrgyzsku. Zažil som umiernený islam a hlavne budem sa na to všetko pozerať cez klimatické zmeny, mezo- a mikropriestore, nebezpečné javy. Rozdiel by som začal s tým, že som zvolil citát od zakladateľa národných parkov USA, prírodovedca Johna Muira, ktorý povedal, keď pohneme jednou jedinou vecou v prírode, zistíme, že je prepojená s celým zvyškom sveta. Bola, kedy som tak vysvetľoval princípy, ako môže zakývať motýl na rieke Mekong a môže vyvolať búrku, dajme tomu, vo Vietname. Rozdiel medzi prirodzenými klimatickými zmenami, ktoré vznikali pomerne postupne a trvali tisíce až milión rokov, pri súčasnej klimatickej zmene, ktorú prežívame, nastali významné zmeny v priebehu jedného až dvoch desaťročí. Súčasné oteplovanie je nielen z hľadiska absolútnej veľkosti, ale aj vo svojej rýchlosti neporovnateľné s akýmkoľvek podobne teplým obdobím známej histórii. Aktuálny vývoj klímy za posledné roky nie je pre našu Zem prirodzený. Ide o bezprecedentné najrychlejšie oteplovanie v rámci jedného storočia, a ktorého trend naďalej pokračuje. Tento poznatok je v súlade s teóriou, že energetický potenciál troposféry, či je spodnej časti atmosféry, za posledné desaťročia narastá a vďaka tomu pozorujeme aj na európskom kontinente nárast výskytu mimoriadne intenzívnych konvektívnych javov, ktoré prenikajú až do stratosféry a na zemskom povrchu sú doprevádzané silným krupobytím, prívalovými dažďami, vichricami a tornádami. Ale skôr, ako sa dostanem ďalej k tým živelným pohromám, spomeniem si, keď ma ako prírodovedca, pritom veľvyslanca, pozvali do výboru pre riešenie problém Aralského mora, keď ma pozvali, aby som robil letecký výskum nad riekou Sirdaria a riekou Irtiš a nad riekou Amudaria, kde sme hľadali, v čom je príčina toho, čo sa vlastne deje. Jedná sa o oblasť, kde žije 70 miliónov ľudí. Princíp toho, že čím ďalej menej vody v danej oblasti Strednej Ázie, že dnes sú roztopené ľadovce v Tianšane a v Pamíre už o 30%. Ak naďalej bude postupovať také rozpúšťanie, topenie ľadovcov, tak za nejakých 20-30 rokov v podstate táto oblasť bude mať katastrofu sucha. Preto keď som sa vrátil v roku 2011 mojej misie v Kazachstane a v Kyrgyzsku, som sa venoval na Akadémii vied problematike, ako by sme dokázali spomaliť topenie ľadovcov. Siahal som ešte po patent, ktorý som robil v roku 1976, aby nepadali krupy na zemský povrch a namiesto toho, aby pršalo. A siahol som po anorganických ilovitých mineráloch, ako je bentonit, smektit a montmorillonit. A podarilo sa mi v laboratórnych podmienkach zistiť, že dokážeme spomaliť topenie ľadovcov, vysokohorských ľadovcov, tým, že leteckou technikou, ako sme ich používali u nás, povedzme v Slovérii, keď sme hnojili pôdu, polia a tak ďalej, lesy proti s kostcom, že tento bentonit by sme mohli rozprašovať nad týmito ľadovcami a jeho vlastnosti by pomohli spomaliť topenie ľadovcov. Teraz na tomto projekte pracujeme s Kyrgyzskom. Čiže prečo vlastne sa tomu venujeme? Keď spomalíme topenie ľadovcov, vlastne spomalíme aj migráciu ľudí, ktorí nebudú môcť existovať v Strednej Ázie pre nedostatok vody. Lebo ďalší postup migrácie bude hľadať tú časť zemegule, kde sa bude dať žiť. Kde nie je vody, tam nie je život. A o tejto migrácii sa práve venuje aj
naše centrum preventívnej diplomacie, ktoré roky viedol náš diplomat v tomto Ašchabate. Avšak máme problémy, ktoré sú spojené so živelnými pohromami. Tak by som poprosil ďalší tento. Tak tu na je ten citát, tu na je tá časť, ktorú som hovoril ohľade zmeny klímy, prosím si ďalší. Tu na máte taký najposlednejší príklad živelných pohrom, tu na máte z 15. augusta 2008, čo sa stalo v Trenčíne, tu na sú škody, ktoré boli urobené na budovách a tu na dolný obrázok je v danom období v Kaline v Poľsku, čo spôsobila tá istá búrka, ktorá pokračovala smerom na severovýchod. Kruby padali veľkosti 2 cm a takéto javy máme čím ďalej častejšie. Keď si pozrieme ďalší obrázok, tu nám máte prehľad všetkých živelných pohrom, ktoré sú. Tu na obrázok je z tornáda. Tornáda, ktoré ešte pred 20 rokmi v Európe sme nepoznali, boli známe iba z USA a z iných častí sveta. Dneska máme 5 a 7 tornád na území Strednej Európy. To je jeden najkonkrétnejší prípad, ako sa mení klíma, klimatické podmienky tu v Strednej Európe. Našou úlohou ale je, naša terajšia, poďme ďalej, snažili sme sa v tomto bode, patrím zakladateľom radarovej meteorológie, prvý meteorologický radar som postavil v roku 1972 na Malom Javorníku nad Svätým Jurom. V súčasnom období máme najhustejšiu meteorologickú radarovú sieť v Európe. Máme 4 meteorologické radary, dá sa povedať najšpičkovejšie, ktoré Európa v súčasnom období vyrába. Je to radar Selex, je to kombinácia talianských a nemeckých fabrík, Meteor 735. Je to výkonom 400 kW a robí to na 5 GHz. Máme tieto radary, máme teda Malý Javorník, potom máme na Španiomladze, to je pri Veľkom Krtíši, máme to na Košovskej holi a Kubinskú holu, čiže vidíte nádherné prekrytie, ale aj napriek tomu nie sme schopní merať intenzity zrážok nižšie ako 1500 metrov. To znamená, zrážky nad zemským povrchom meriame iba pomocou dažďomerov alebo ombrografov, ktorý má povrch 50 cm štvorcových a nedostaneme exaktnú, možno povedať, veličinu, že kdekoľko prší. Ja to študentom vysvetľujem tak, že mám balkón na južnú stranu a mám balkón na severnej strane. Častokrát ten kvetináč, čo mám na južnej strane, sú zaliaté vodou a na severe musím polievať. A vzdialenosť medzi nimi je 25 metrov. Tak hľadali sme možnosti, ako dokážeme merať intenzity týchto živelných pohrom minútových až sekundových intervalov a s presnosťou na 100 metrov. Poďme ďalej. Kolegovia v Holandsku použili vysielače, čo sa týka televíznych signálov, Wi-Fi a telefónov a snažili sa vyhodnocovať pomocou týchto, dá sa povedať, vysielačov, prenosu signálov, ako merať zrážky. V tomto smere, poďme ďalej, pokračovali aj kolegovia v tomto vo Švédsku a hlavne firma Ericsson začala sa týmto problémom venovať. U nás na Slovensku máme 35 000 vysielačov. Vďaka dobrým väzbám na správu telekomunikácií získali sme presnú polohu GPS, ako aj intenzity vysielaného signálu, ktoré sú, a išli sme do frekvencií od tých 5 GHz do 180 a 860 GHz, potom 2, 4, 3 až 5,4 GHz. Brali sme údaje z GPS-iek, ako aj mobilných sietí BTS. Vidíte, že na tom obrázku vľavo je tzv. Pilotný signál, to je ten najsilnejší, ktorý tá stanica vysiela a pomocou ktorej sa vieme na túto stanicu vysielať sa pripojiť. Môžeme ísť ďalej. Čiže tu je príklad, keď
môj spoluriešiteľ z Trenčianskej univerzity. V Trenčíne z balkóna má oproti seba, oproti tomuto domu, vo vzdialenosti 400 metrov, dva vysielače BTS. A na základe týchto dvoch vysielačov, nepretržitým monitorovaním, získal údaje o tom, ako postupne teda útlm, ako dážď spôsobuje útlm na tejto trase, tej Frenerovej zóne. Poďme ďalej. Tu nám máte pôvodný signál, ktorý príjmame. Napravo je informácia z meteorologického radaru, že naozaj cez ten Trenčín prechádza frontálny systém. Tam máte vo vzdialenosti tých 400 metrov, aký ten primárny signál sa príjma. A tu na té modré zobrazenie máte zobrazený ten intenzity zrážok a potom ten taký štvorec je roztiahnutý. Tu na sú to rádové 5 miliónov údajov v priebehu niekoľkých sekúnd a máme vyhodnotenie, aká intenzita zrážok bola nameraná. Slabý dážď, mierny dážď, silný dážď. Pomocou jednoduchého príjmača, na to poznám príjmača, ktorý nepotrebujeme žiadne aktívne vyžarovanie, dostávame údaje o tom, kde aká intenzita zrážok sa dá zmerať. V čom je to dobré? V prvom rade je to veľmi dôležitá informácia pre urbanistické účely, napríklad, aby sme vedeli, ako máme kanalizáciu. Pre ďalšie to pre riadenie cestnej dopravy, okresná cestná správa môže celú trasu, napríklad Trenčín, Žilina, presne povedať, kde ako intenzívne prší a na základe toho môžeme zabezpečiť bezpečnosť prevádzky. A dá sa povedať, posledné sneženia, ktoré sa uskutočnili napríklad aj dnes v noci, sa nám podarilo merať aj sneženie, ktoré doteraz meteorologické radary neboli schopné. Za ďalšie, neboli sme schopní merať a sledovať hmlu. Skrátka, vieme merať častice, ktoré sú oblasti nanočastíc v atmosfére. Čiže sú aerosolové oblasti a toto nazval by som, že došli sme do štádia nanoradiometeorológie. Čiže ideme úplne do iných oblastí. Doteraz sme merali kvapky, merali sme pomerne veľké, dá sa povedať, snehové vločky. A teraz meriame vlastne častice, ktoré majú 20 mikrometrov až 50 nanomikrometrov. Čiže došli sme do úplne novej oblasti, ktorá nám umožní takto zabezpečiť v budúcnosti meranie zrážok na celom území Slovenska. Ďalej, mám tam ešte niečo? Nie, to je všetko. Ďakujem za pozornosť.